Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Mojím dnešným hosťom je slovenský dobrodruh Paľo Barabáš. Vitajte v štúdiu. Ďakujem pekne. Ja som si pozrel vaše filmy o cestách a miestami som mal zimomriavky a miestami dúbkom stávali vlasy, lebo keď sa o vás hovorí, tak sa hovorí, že ste cestovateľ, režisér, scenarista, ale podľa môjho názoru vy ste dobrodruh, lebo vy cestujete a nakrúcate nebezpečne. Zdá sa mi, že vy a vaše kamaráti, vy nemáte púd seba záchovy. To len pocit z toho filmu, z toho zaznamenaného, ale väčšinou sú to také výlety s priateľmi do trošku neznámych krajín, ale to nebezpečenstvo. Až na to, že niekto chvíľami zomiera, keď som videl. Ja som náschval vynechal Južnú Etiópiu, lebo ma varovali, že sú tam muchy cece premnožené. A keď som videl, že vy ste mali na chrbte okolo 200 bodnutí, tak som sa tak aj za vás zlákol. Ako to dopadlo? No vy ste tam vyzerali ako slovenská muchotrávka v Afrike. Áno, dopadlo to nakoniec dobre, tie muchy cece. Ste dostali len maláriu nakoniec, že? Áno, my sme sa tak všetci pekne tuto v Bratislave vystriedali na infekčnom, tam je také okienko a za tým okienkom je ten pacient a my sme tí šiesti tak sa vystriedali, že raz bol za okienkom ten, raz druhý, tretí, štvrtý a tak sme sa chodili navštevovať. Ja som žasol, že jeden z vašej výpravy tam holou rukou chytá vodnú zmiju, smrteľne jedovatú, vraj má dosť jedu na 50 ľudí. Keby to mne spravil chlap z mojej výpravy, tak ho potom nakopem. Ale on vám tam začal zomierať v člne. Čo ste si mysleli v tej chvíli? Samozrejme, ja ako kameraman hneď spozorniem, že konečne sa niečo zaujímavé... konečne sa zaujímavé niečo deje, tak som hneď začal samozrejme to natáčať a riešiť tú vec, že akým spôsobom ho z toho dostať. Vy ste sa kúpali v rieke plnej krokodilov, ale krokodil to je nič. Krokodila vidíte a ujdete mu, ale tam milióny bilharzí. To máte, predpokladám, všetci v tele. Pili ste neprefiltrovanú vodu, jedli ste kontaminované ryby. To je fakt taký film. Ja neviem, či si to ľudia, ktorí asi nepoznajú reálie, uvedomujú, že čomu všetkému sa tam vy vystavujete. No teraz, ak vás počúvam, tak začínam mať z toho strach a ja, kde som to vlastne bol, ale samozrejme, my sme sa kúpali, povedali sme si, budeme sa kúpať len 10 minút v tej vode, pokiaľ sa tá bilharzia nezavrtá do tela a neprejde do vietra. Samozrejme, stali sa aj veci, že napríklad tá Luciča, majsterka sveta v raftingu, že vyskakuje z člna, tá voda je úplne hnedá, tak skočila na krokodila. Bolo tam veľa takýchto veselých príhod, ale samozrejme, boli sme silný kolektív a prešli sme to. Rád by som sa zoznámil so ženou, ktorej sa zlakol krokodil, lebo ten krokodil ušiel. No krokodil je zviera, ktoré si musí vyčíhať svoju obeť a keď ho prekvapíte, tak on sa zlakne. Na záver toho filmu, ale v titulkoch nepíšete, že to bolo najkrajšie na svete, nepíšete, že pozdravujete tých domorodcov, ale oznamujete, že ste všetci ochoreli na obidva druhy malárie. Takže asi to považujete za vážne, keď ste nám to všetkým oznámili ako taký epitaf. Tá malária je samozrejme obrovským problémom v celom svete. My v týchto severných zempišných šírkach tomu neprikladáme až takú dôležitosť, ale ozaj tá 1 miliarda ľudí je tou maláriou ohrozená. Tým globálnym oteplovaním bude ešte viac. V tých filmoch na obraze nejakí ľudia skáču, veslujú, topia sa, zachraňujú, bojujú. Ale divák, ak je ten film dobrý, si neuvedomuje, že to všetko niekto organizuje, kamerou to sníma, režiruje. A koľko členný štáb máte so sebou? Tak ja som na tie filmy väčšinou sám. Musím si to celé vymyslieť, samozrejme aj nakrútiť, lebo musíte mať nejakú vnútornú intuíciu, čo sa stane, čo je v tom príbehu dôležitejšie a ktorým smerom sa má ten príbeh uberať. Do konca expedície neviete, o čom vlastne ten film bude, tak musíte si rozvíjať viacej línií, viacej príbehov a niektorý sa, hádam, zdarne podarí dokončiť. Zatiaľ som mal vždycky veľké šťastie, že z každej takej cesty sa mi podarilo niečo robiť.
Ja mám jeden zážitok s mojim kamarátom, fotografom, ktorý je ortodoxný dokumentarista. Boli sme na Záhorí, keď horeli lesy. A objavili sme obhorený peň do biela, vyzeral ako náhrobný kameň. A kús odtiaľ bola obhorená Coca-Colová fľaša. Do čierna a nápis bol biely. Hovorí, aká škoda, že tá fľaša není pri tom pni, to by bolo také metaforické. Ja som išiel k tej fľaši, donesol som ju k tomu pňu a hovorím, už je tam. Hovorí, Ježiš, ty si to pokazil, to sa nesmie, to sú také pravidlá. Ja som povedal, ja ti niečo poviem. Ty si dokumentarista, ty to nesmieš. Tak mi požičaj fotoaparát, ja som zo showbiznisu. V showbiznise, keď je fľaša ďaleko od pňa, tak sa tam prinesie. Vy to točíte ako dokumentarista, alebo aj trošku ako zo showbiznisu, že skracujete a zhusťujete tie situácie. Tak samozrejme musíte celý ten, poviem príklad, mesiac zhrnúť do jednej hodiny, ale samozrejme ide aj nejaký športový výkon, ktorý má dať svetu nejakú správu a ten musí byť, dá sa povedať, v tých základoch pravdivý. Takže... Ale máte licenciu to upravovať tak, aby sa to na konci viac podobalo na pravdu, však? Áno, áno, ale je to zaujímavé, že niekedy samozrejme niektoré príbehy v tom veľkom príbehu pomeníte a po roku nikto nevie, ak to bolo naozaj. Presne, to je veľmi presné. Ja som pozeral tie vaše filmy a neviem, či to je podsta alebo výčitka, ale pripadali mi, že sú krátke. Žiadalo sa mi, aby boli dlhšie. Uniesol by som aj dvojnásobnú minutáž. A mám pocit, že si to myslia aj diváci, aj poroty. Vy ste dostali veľa ocenení, Grand Prix. Povedzte, čo ste získali s tými filmami, lebo to není také všedné, vy ste skromný človek. Tak ono, to musím do vás vymačkať. Veľmi ako ťažko sa hovorí o sebe, alebo ja si pamätám, že som raz prišiel... Jak o sebe sa hovorí najlepšie? Prišiel do Popradu pred, ja neviem, koľko to bolo, možno 13 rokov a videl som festival horských filmov. Pozrel som si všetky filmy a som mal taký sen, aby sa mi tu dostal nejaký film, aby ho diváci videli. Tak som urobil taký film, ten sa tam dostal. A keby som dostal takú maličku cenu, jednu, nejaké ocenenie, tak aj to som dostal a potom som si povedal, keby som v zahraničí dostal nejaké ocenenie, aj to som dostal. Potom keby sa podarilo také Grand Prix nejaké malé, aj to som dostal. Tak pekné, to je výraz skromného človeka, také malé Grand Prix. A tak som... Tak sa mi podarilo tak osloviť. Tak vymenujte, no tak... To sa nedá. To zo mňa nedostanete. No dostanem, čo mňa, ja už som dostal z ľudí také veci, že čo... Tak, to sú fakty, povedzte, koľko ste získali tých Grand Prix. Aspoň tie malé. Tak to je, ja neviem, tých cien je asi do 200. No. No, to je dobré, ale niektoré sú tie najvyššie ocenenia. Asi medzinárodné sa uznávajú. Tak ja som ako asi... Nie je horšie, ak skromný človek. Tak teraz sa pochválim. Dobre. Ja som asi jediný autor na svete, ktorý dostal v kanadskom Banffe, ktorý je ako najväčší festival horských filmov, trikrát po sebe hlavnú cenu. Viete, čo je problém v živote? Že dobrí sú skromní a zlí sú neskromní. A človek nevie, čo s tým má robiť. Ale teraz sa úplne tak cítim. No dobre. Niečo na vás musím povedať. Počul som o vás, že ste si v Afrike kúpili za pár korún šlapku. Je to pravda? No, to bol taký zaujímavý príbeh. My sme išli k rôznym etnikám, boli to Bodíovia, Murciovia, na územie, kde sú medzi týmito kmeňami dosť veľké konflikty a tieto kmenie majú jednu takú zásadu, čo je na ich území, to je vlastne ich. No a nám sa stalo, že sme prišli práve k týmto Murciom, zaparkovali sme loď, obostúpili nás domorodci a videl som, že jedna žena beží od člna preč. A hovorím, všetko máme zviazané, skryté a zistil som, že mi jedna šlapka chýba. A táto, bez tej šlapky som si nevedel predstaviť, že 3 týždne môžem držať v Afrike, ako chodiť jednou bosou nohou ako domorodci. My máme predsa iné tie chodidlá, trošku mekšie, z tej vody vymačané. Ale keď si vezmete to ich pravidlo, že čo je na našom území, to je naše, tak začali sme s tou druhou šlapkou chodiť, že či by sa nedala nejaká podobná šlapka kúpiť, že by sme zaplatili, čo budú chcieť. No a prešlo asi 2 hodiny rokovaní a nakoniec sme si tú šlapku kúpili.
Ale ukradli vám aj druhý filter a posledný filter na vodu. To už bolo trošku vážnejšie. Aj ten ste kupovali? Ten odišiel, bohužiaľ, do nenávratna. Čo bolo zaujímavé, že ukradli nám aj fotoaparát s púzrom. Ten fotoaparát vyhodili a nechali si len to púzro. No samozrejme, na čo by im bol fotoaparát, ale púzdierko, to je potešeničko. Mňa v Afrike okradali neuveriteľným spôsobom. Cestou cez Keniu a Tanzániu mi ukradli okolo $600 tak, ale nie naraz, tak po 50 po 100, že dodnes nechápem ako. Majstri. A potom som sa rozprával s jedným človekom a ten mi hovorí, no vieš, my považujeme Belocha za boháča. A pripadá nám ako nestražený ovocný strom, z ktorého treba tie jablka oberať, lebo by bola väčšiná škoda ich tam nechať. Oni majú ináč nastavenú morálku a tak oni nás okradajú s radosťou, s rozkošou, s potešením. Ale niekedy vznikne konfliktná situácia, oni neznášajú, keď im na to prídete. Mal som chvíľu strach, ako ste pristáli člnom medzi týmito Murciou, ja sa volám. A tam vzniklo naozaj napätie. Videl som, že vám aj prederavili čln. Áno. A že ste tam s nimi opatrne zápasili. Lebo tam je len sekunda, keď sa to zvrhne, že? A už potom není cesty späť. Cítili ste tam trošku strach, trošku rešpekt pred tou situáciou? Samozrejme, človek sa bojí, ako, ale proste tie situácie rieši presne tak, ako keď je buď Brezne v krčme, alebo na Orave na diskotéke. Mali ste vo výprave ženu. Zobrali ste ju, pretože je kamarátka, alebo to bol experiment, či koľko žena vydrží? Tak práve Luciša je žena, ktorá znesie veľmi mnoho. Ja nepoznám ženu, ktorá robí 20 zhybov. Poznám malo chlapov. Podľa toho 20, na kom, no. ktorí robia 20 zhybov, takže ona bola ten motor, ktorý na nás vrieskal na tom rafte, záberte, záberte. Ja po dvoch hodinách padlovania v tvrdých perejach som myslel, že ja to tu nemôžem vydržať, ale proste ona vytrenovaná, nezlomná, proste nám nedala oddychu a aj vďaka nej sme to prešli, lebo dokázala čítať tú vodu. On je rozdiel, že keď idete do nejaké rieky, kde poznáte, že tu budú také pereje, také obťažnosti, to mi hovoríte, no. Ale keď idete do niečoho neznámeho, kde neviete, čo tam bude, čo vás čaká, či to prejdete, či je to priechodné, tak tam je to trošku rozdielne a tam potrebujete skúseného človeka. Ja som trikrát splavoval Hrona, za každým sme sa kúpali a kúpali a kúpali vždy s mojim otcom, ja na háčiku, a mne stačil Hron, takže keď som videl, čo sa tam deje v tej rieke Omo, tak som si hovoril, Ježiš, Pán Boh s nimi. Tam bolo jasné, že nemôžeme sa prevrátiť, lebo ak sa prevrátime, už ten čln neotočíme, lebo sme mali aj ťažký náklad a vždycky pod tými perejami bolo stádo hrochov a krokodilov, takže by sme ich akurát by sme vošli do ich teritoria. To je tá geniálna filozofia. Keď uštipol toho vášho kolegu ten jedovatý had, tak sa ho pýta tá Luciša, že a môžeš zomrieť? A on hovorí, môžem, ale nezomriem. No, lebo vtedy nesmiem. Nie, on vtedy povedal, ja neopúcham ani keď ma včela poštipne, ale hovorím, vecko, toto je zmia útočná a to zomiera najviac ľudí v Afrike. Ja milujem cestu a prekážky a vy ste chodec bojovník. Vy si užívate ten fyzický výkon, ktorý ja nemusím. Ja myslím, že v Antarktide sa vám ušla dávka, ktorá vás uspokojila. Ako sa natáča a nekonečne pochoduje na večnom mlade. Boli sme v tak úžasnej panenskej čistej krajine a po nejakých 5 dňoch človek sa dostal do toho kolobehu, že dokázal tých 30 kilometrov prejsť, dokázal znášať tie nástrahy. Ale niekto to nakrúca, že? To ste boli vy. To znamená, že vy aj pochodujete, aj nakrúcate, takže vy ste takmer dvakrát toľko sa nabehali. Toľko nie, ale trošku vás to vyradí z tempa, lebo musíte zastať statív, vyložiť, dať kameru, dať si dole rukavicu v tých teplotách 30. Ale tam to nefunguje, že chlapci, počkajte, teraz vás idem točiť, že? Usmievajte sa. Každý ide svojím tempom. Vždycky ten prvý sa snaží tú svoju trasu prejsť čo najrýchlejšie a nikto počas tej hodiny
časovky nezastane, potom sa zase vymeníme, ide ďalší dopredu, ak to trvá 8-9 hodín a nikto vám nezastane. Ja mám vo filme, ktorý som práve dokončil, Neznáma Antarktída, taký záber, kde som ich natočil spredu a ďalší záber bol, že boli ďaleko, ďaleko, niekoľko kilometrov odo mňa, malé bodky, malí mravčekovia tej obrovskej krajine Antarktídy. A samozrejme, že som ich musel dobiehať. Moja kamarátka žila mnoho rokov v Japonsku, hovorí veľmi dobre po japonsky, teraz žije v Nice, Ria Kolumbusová, a hovorí, že majú s Japoncami jeden problém. Že ona na nich prehovorí po japonsky, ale Japonec nemá v hlave software na to, aby uznal, že biela žena vie po japonsky a tak jej odpoveda nejakou lámanou angličtinou, hoci by s ňou mohol plynne hovoriť. A toto mi pripadá, že robia veľké cestovateľské národy voči nám malým. Že tí slávni Nemci, Angličania a Francúzi si nevedia predstaviť, že by nejaký Slovan niekde išiel a niečo zásadné objavil. Vy ste natočili film o tom, ako ste v Stolovej hore objavili úžasný svet, taký ten Conan Doyleovský zabudnutý svet s neuveriteľne zachovalými rastlinami, živočichmi, jaskyne, aké svet nevidel, že je to objav, ktorý keby spravil Angličan, tak sa otria sa National Geographic. Je to ten pocit? No je to pravda, lebo objaviť v horninách, kde sa doteraz vyučovalo aj na vysokých školách, že nemôžu jednoducho jaskyne existovať, že nájsť tam obrovské jaskyne, kde môže pristať aj Boeing, tak je to rarita samozrejme vo svete. No a veľké objavy sa dokážu kradnúť, ak sa kradli v minulosti, tak sa kradnú aj teraz a práve jeden objav zo Stolovej hory Roraima, tak sa práve Venezuelčania nám snažia ukradnúť. Je to pochopiteľné. Snažia sa vám ukradnúť vlastnú jaskyňu, že? Áno, je to pochopiteľné. Aj si ju premenovali, aj inak ju prezentujú. Ale je to pochopiteľné. Keby prišiel Venezuelčan a začal by v Tatrách objavovať jaskyňu, asi by sme boli tiež nespokojní. No, ale keby prišiel Angličan, tak by sme okolo neho obskakovali, aby sme mu boli vďační. Tú výpravu odštartoval zvláštny, takmer anonymný list. Však, áno, áno. Že to býva, že náhody veľmi šťastným spôsobom rozpútajú lavinu udalosti. Je to určite neskutočný sen, ale zase tí chlapci boli dobrí, dobrí jaskyniari. Ja som s tým Braňom Šmídom prežil pár objavovaní, dá sa povedať, aj vo Vysokých Tatrách, jednu jaskyňu Mesačný tieň, kde mi povedal, pôjdeme sa len tuto pozrieť, poď nám pomôcť, do hĺbky 320 metrov by sme chceli postaviť tábor. A ja som vošiel do jaskyne a bol tam taký úzky vchod, kde som sa ledva ako pretlačil. Som to videl. To malo, ten ja by som sa tam možno ani nepretlačil. No to nie, to malo 100 metrov a ja som jednoducho, aby som sa dostal nižšie, musel som si dať sedačku, všetko zo seba dole, ale nemohol som ísť. Ja hovorím, idem naspäť, len hore mi to nešlo. A on hovorí, vydýchni všetok vzduch z plúc a ono ťa to pretlačí. No lenže keď sa človek bojí, tak je nadýchnutý, hej. Takže v strachu vydýchnuť je obrovské, veľmi ťažké a išiel som dole, plazil som sa vlastnou váhou dole a vôbec mi nebolo jasné, jak sa dostanem na vrchol. Celú noc sme spali v tej hĺbke a rozmýšľal som, nemohol som zaspať, lebo som rozmýšľal, jak sa ja dostanem na povrch. Len našťastie som tam fakt tej jaskyne schudol asi 5 kg, tak sa mi to išlo a dostal som sa hore. Braňo povedal, že to bola jedna z najťažších jaskyň, ktorá tu je a ktorá sa objavuje, možno bude aj najlepšia na Slovensku, vidíme. Ale proste tak začalo to naše priateľstvo a ten príbeh a tí chlapci sú úplne iní ľudia ako my. On proste hovoril, ja som, keď som bol malý, hrával som sa najradšej pod perinou, v pivniciach, on vidí v tme, on dokáže v jaskyni prežiť 5 dní, 6 dní, v zime. Sú to úplne iní ľudia a práve mňa nadchýňa, že mám takých priateľov okolo seba, ktorí dokážu takéto neskutočné veci. Keď som čítal rôzne knihy o rôznych cestovateľoch a vôbec som si nevedel predstaviť, že takéto dobrodružstvo ja raz prežijem a teraz som šťastný, že
tieto dobrodružstvá zažívajú moji priatelia a môžem o nich, o týchto nenápadných ľuďoch, ktorých nikto nepozná, ktorí sú absolútne neznámi, urobiť takýto filmík a ukázať ich pohľad na svet. Občas sa ma pýtajú novinári, ktoré miesto na svete považujem za najkrajšie. A ja toto nehovorím vám, lebo to by ich neuspokojilo, že v jednom filmovom štábe mi darovali plagát jednoho nočného mesta. Dlho som si myslel, že to je Rio, ale potom mi niekto povedal, že to je Hongkong. Ten plagát ma fascinoval, zaspával som s pohľadom na neho, budil som sa, to mesto magicky ma priťahovalo a zostalo pre mňa najkrajším, lebo do Hongkongu som sa nikdy nevybral. Mne sa páči myšlienka, že najkrajšie hory na svete sú tie, v ktorých som ešte nebol. Ja práve pre mňa sú najkrajšie zase Vysoké Tatry a tiež som ma pýtal jedný... No však hovorím, tie, v ktorých som ešte nebol. Ja som vo Vysokých Tatrách vyrastal ako nosič, horolezec a ten novinár mi hovorí, ale ktoré zahraničné hory? Tak som to zmýšľal, tak Poľské Tatry. Rozmýšľal som, čo je taká zásada, ktorú dodržujem na každej ceste. A napadlo mi, že to povedal kedysi Michail Gorbačov. Kým začnete z tepla, musí odtiesť studená. To znamená trpezlivosť. Čo je u vás taký ten princíp, ktorý vám pomáha to všetko zvládnuť? Ako žiť z každej chvíle, ako brať tú chvíľu, ako ktorá prichádza, tešiť sa z nej, ako tá cesta je pre každého z nás nejakým darom, takže príjmať ten dar. Ja som veľmi dlho čakal na to, kým si nájdete čas, aby ste prišli do štúdia. Teším sa, že sme sa mohli porozprávať, ale ešte sa teším aj na ďalšie naše rozhovory. Ďakujem. A ja sa teším. Ďakujem. Mojím dnešným hosťom bol cestovateľ a režisér Pavol Barabáš.